Ahoj človek, moje meno je Vet a dneska ťa vítam u ďalšieho videa. A poviem vám taký krátší príbeh. Minulé leto sme sa mali vrácať od kamarátok. Bývajú v jednej malej dedine pri Vojniciach. Je to súčasť Vojnic, ale to je vlastne úplne jedno. Keď sme sa mali od nich vrácať, to bol trošku menší problém. My nie, že by sme išli normálne cez cestu, lenže my sme boli na jednom poli a cez to pole sme chceli ísť do Prievidze. Mohli sme si vybrať buď si takto pôjdeme 20 metrov dole a pôjdeme cez chodník a za pol hodinu by sme tam boli. Nie, my sme chceli ísť cez to pole, čo nám trvalo 6 hodín dojsť do Prievidze. Išli sme po poli, mali sme výjsť, ale išli sme po ďalšom poli. Objavili sme ďalšie pole, ďalšie pole, ďalšie pole a ďalšie pole. Bolo tam strašne veľa zvierat, strašne veľa neviem čo. Tie polia boli proste strašne ich veľa bolo. Menší problém bol, že začalo sa stmievať. Tým pádom, že ja sa bojím tmy a neprejdem ani domov na hajzel, bez mamky, tak sme sa museli trepať cez tie polia v tme. A ešte ak sa predtým, než sa začalo stmievať, sme počuli niečo ako diviaka. Tak sme sa rozbehli úplne najviac, ak sme išli, šprintovali sme čo najviac, proste úplne sme sa rozutekali jak posledné tigre, čo sú hladné, jak proste sme bežali. Potom sme sa obzreli a za nami nič. Proste boli sme úplne v strese a zrazu ideme cez pole. Kamarát mal 12% baterky, takže do minúty mal mŕtvý mobil. Tým pádom sme nemali ani baterku. Proste to bolo úplne zle. Bola už úplná tma, nevideli sme si ani na krok. Ja som sa bál, že po mne skočí nejaký pes, neviem čo, a toho, čo som sa bál, sa skoro aj stalo. Zrazu sme proste videli, jak na poli začalo niečo zavíjať a zrazu sa to po nás rozbehlo. A vedľa nás boli proste iba také trne a hen také veci a my sme sa do toho hodili. Roztrhalo nám to obidvom gate a ďalej vidíme, že proste asi taká veľká tráva, väčšia jak ja. Hodili sme sa tam a to pole malo asi 10 metrov a jak sme cez to chodili, tak sme sa úplne bali, že po nás niečo skočí. A bol tam iba posratý plot, ktorý sa nedalo ani preliesť. A bol celý zarastený tými trňmi. Takže sme sa museli vraciať presne cez to, kde nás to začalo naháňať. Už bolo asi 9 hodín a zrazu sme sa cez to vracali, úplne sme sa obzerali, nevidel som absolútne nič. A zrazu vidíme, že tam je nejaký cudzí pozemok. Tak sme ten plot na cudzí pozemok preliezli a išli sme rovno a už sme videli proste takto autička, že a boli sme celí natešení, lenže nás prostých debilov nenapadlo, že na cudzom pozemku môže byť pes. Viete čo to je, keď proste ste úplne v tme na cudzom pozemku? Nevidíte pred seba ani na holý dyk a tam zrazu spí pes. On našťastie spal a ten pôvod mal asi 3 metre, tak sme ho rýchlo preliezli a potom sme sa tam úplne začali objímať, že my sme to zvládli, my sme prežili. Tá naša cesta vyzerala asi nejak takto. Plus sme sa ešte bali, že sú tam nejakí pedofili a absolútne neviem čo, že také krásne dievčatka, ak sme my niekto pretiahne. Takže toto bolo z tohto krátkeho príbehu úplne všetko. Pokiaľ sa ti video páčilo, tak daj like. Ak si tu nový, tak daj subscribe. Za každé zdieľanie budem totálne mega rád, keď sa tie moje videá rozšíria, aby som mal väčšiu sledovanosť. Hlavne money. A pokiaľ sa ti video nepáčilo, tak si vytrhaj vlasy, vypichni si oči, na oči si napichni paličky z vlasov, si sprav vlasy, strči to do ryti a poriadne s tým zakrúť. Takže čauko. Aj človek, moje meno je... Minulé leto sme išli za kamarátkami do piče. Som musel sa... Tak sme sa museli...